K protestujúcim proti tzv. Gorilám v politike a biznise by sa mohli pridať aj tí, ktorí demonštrujú za slobodu internetu. Obávajú sa totiž, že nové zákony obmedzujú ich slobodu a súkromie. Bránia sa zatiaľ svojsky, blokovaním stránok politikov a finančníkov. Patrí šírenie autorských materiálov k slobode. Sú vysoké tresty pre porušovateľov oprávnené? Opýtam sa hostí v prvej časti témy dňa. V predvolebnom období sa strany často uchyľujú k trikom a úskokom. Jedným z nich je aj volebná korupcia a kupovania si hlasov voličov. Po novom však za to hrozia až 2 roky basy. Viac sa dozviete od Maroša Žilinku. Vítajte pri sledovaní témy dňa na Teatri. Zdá sa, že piatkový pochod Gorila bol len začiatkom protestov, ktoré Slovákov vyťahnú do ulic. Organizátori protestu Gorila aj odporcovia nového protipirátskeho zákona sa stretli, aby naplánovali detaily ďalších demonštrácií. Mali by sa začať už 3. februára, a to vo všetkých krajských mestách. Na tom, či tzv. Gorilu 2 spoja s protestom proti novému zákonu, sa ale organizátori zatiaľ nedohodli. Zdá sa, že protesty majú čoraz viac fanúšikov aj organizátorov. Hackeri Anonymous, ktorí podporili Gorilu, zablokovali web vlády, tentoraz pre protipirátsku dohodu, ktorú má Slovensko schváliť. Tieto internetové stránky znefunkčnili za posledné 4 dni. Stránka bola znefunkčnená koordinovaným množstvom dopytov alebo dotazov v rovnakom zlomku sekundy. Čechov a Slovákov vyzývajú piráti protestovať aj videom, ktoré je nahovorené v češtine, no v pozadí sú obrázky z bratislavského protestu Gorila. Akta pro nás znamená další snahu o to, ovládnout největší a doteď nejsvobodnější médium. Dôvodom je obchodná dohoda, ktorou chce Európska únia zabezpečiť ochranu autorských práv na internete. Hackeri tvrdia, že zmluva ohrozí slobodné šírenie informácií na internete a zasahuje do súkromia. Po novom by vám napríklad mohli colníci skontrolovať, či nemáte v počítači nelegálne stiahnutú hudbu alebo film. Doteraz schválilo dohodu 22 krajín únie vrátane Českej republiky. Schvaľovanie na Slovensku má v rukách Ministerstvo hospodárstva. Ministerstvo hospodárstva ako gestor tejto obchodnej dohody bude na túto tému ešte rokovať. Minister Miškov však jednoznačne nepodporí nič, čo by mohlo viesť k obmedzovaniu slobodu jednotlivca. Súčasná podoba dohody sa nepozdáva ani stranám SDKU a Smer. SAS vyhlásilo, že ju nepodporí v prípade, že obmedzí základné ľudské práva. Slovenské protesty pritom prichádzajú v čase, keď sa voči súčasnej politickej a ekonomickej situácii búria prevažne mladí ľudia na celom svete. Hackeri z Anonymous podporujú svetové hnutie Occupy, protesty s názvom Gorila a zároveň sa dištancujú od politickej iniciatívy 99%. Dominika Hyriaková, Teatri. V štúdiu Teatri už vítam Ľubomíra Fifika a Pavla Luptáka. Dobrý večer, páni, vítajte. Dobrý večer. Dobrý večer. Telefonicky sa spojíme aj s Ivanom Bartošom z Pirátskej strany. Pán rejiteľ, tá diskusia ohľadne dokumentov akta je stále horúcejšia. Videli sme napríklad v Poľsku, v Nemecku. Tam to bolo naozaj masové, dá sa hovoriť o tisícoch ľudí, ktorí vyšli do ulic a protestovali. Bolo by prijatie tejto legislatívy aj na Slovensku dôvodom pre obavy o stratu súkromia a podobne, tak ako sa obávali tí ľudia v iných krajinách? Obávam sa, že ja som tu trošičku v inej polohe, pretože ja by som mal zastupovať práva autorov. To znamená, otázka vymáhania práv autorov je pre mňa dosť rozhodujúcim prvkom a fakt je ten, že v poslednom období dlhodobo je to jeden z veľkých problémov identifikovať vlastne používanie autorských diel, respektíve istým spôsobom zabrániť tomu, aby sa autorské diela používali v rozpore so zákonom. Svojím spôsobom zatiaľ sa nenašli primerané prostriedky na to, aby to, čo sloboda vlastne v tomto slova zmysle umožňuje, nebolo zneužívané. To znamená, ja keď som si pozrel tento návrh tejto dohody, tak som v ňom videl, alebo vidím v ňom isté možnosti, ako výjsť v ústretí vymáhateľnosti autorského práva. Otázka miery, do akej je to zasahovanie do osobnostných práv, je diskutabilná, dá sa o nej mnoho hovoriť, je to otázka filozofie spoločnosti a jej pohľadu na to, ako vyvážiť vlastne povedzme práva na súkromie a právo na autora na to, aby za svoje dielo získaval aj primeranú odmenu alebo aby sa jeho dielo používalo v rámci právnych noriem. O to tu práve ide, aby sme s tou špinavou vodou z tej vaničky nevyliali aj to dieťatko. To znamená, dobre, ak sa budú dodržiavať autorské zákony, bolo by to fajn. Na druhej strane, ale ak by to malo obmedziť ľudské práva, súkromie, slobodu a tak ďalej, asi by to až také fajn nebolo. Pán Lupták, ako môže akta podľa vás zmeniť reálny život ľudí?
Ja osobne si myslím, že akta predstavuje veľmi invazívny zásah do slobody občanov. A špeciálne na internete akta rieši veľa rôznych oblastí, nielen internet alebo informačné technológie, ale rieši množstvo ďalších oblastí. Ja sa budem vyjadrovať k tej téme internetu a obmedzovania slobody na internete. A v prvom rade akta predstavuje globálnu reguláciu, celoplošnú globálnu reguláciu internetu, kedy internetoví poskytovatelia budú niesť zodpovednosť za samotný obsah, ktorý bude poskytovaný na internete samotnými používateľmi. A toto je veľký problém, lebo na to, aby internetoví poskytovatelia mohli niesť zodpovednosť za obsah na internete tých používateľov, tak spôsob, ako to dosiahnuť, je taký, že budú musieť monitorovať kompletnú komunikáciu tých používateľov, aby prišli na to, či ten obsah, ktorý si momentálne stiahujú alebo ďalej šíria, je copyrightovaný alebo nie je copyrightovaný. No a teraz vám začnem oponovať už. No a čo je na tom? Internet je globálny, hovoríte, že ide o globálnu reguláciu, ale internet je reálne globálnou záležitosťou, to znamená, týka sa celého sveta a ten obsah, ktorý ja tu na Slovensku napríklad do ňoho vložím, si okamžite niekto môže pozrieť v Austrálii v priebehu niekoľkých sekúnd. To znamená, ak má nejaká regulácia mať zmysel v rámci internetu, musí byť globálna, to je moja prvá možno podotázka. A čo sa týka tých poskytovateľov, no nie je to len normálne? Ak teda sa tam šíri, povedzme, nejaký nelegálny obsah, že zodpovedný je za to ten, kto to šíri a nie teda ten, kto to priamo robí? Nie je to také jednoduché. Poprvé, to je otázka morálneho presvedčenia. Ja osobne si myslím, že žiadna inštitúcia na svete by nemala rozhodovať o cenzurovaní alebo regulácii internetu, pretože internet je momentálne fakt asi jediné nezávislé a neutrálne médium, aké máme. A skúsim použiť analógiu na knihy, pretože máme tu pána z Lity, takže bude to také myslím, že ľahko pochopiteľné. Predstavme si situáciu, že akta vlastne zavádza to, že máme nejakú knihu a teraz tá kniha je copyrightovaná. No? To znamená, že keď si tú knihu nekúpim, alebo si ju legálne nekúpim, alebo legálne si tú knihu nepožičiam, tak som kriminalizovaný za to, keď tú knihu budem čítať napríklad. Áno, to viac menej rieši akta. Toto je prvý typ problému. Akože to znamená, že budem kriminalizovaný za to, keď budem čítať dokumenty, alebo používať dokumenty, ktoré som si legálne nekúpil, alebo legálne nezapožičal. Možno sa zhodneme na tom, že tak to je správne, ale podstatne väčší problém ja vnímam akurát taký, že na to, aby nejaká inštitúcia mohla rozhodnúť, ktoré knihy, ktoré ja budem čítať, mám legálne zakúpené a ktoré nie, tak nejaká inštitúcia musí celoplošne monitorovať všetky knihy, ktoré ja čítam vlastne. Áno. To znamená, musí prísť, prezrieť vašu celú knižnicu, vrátane možno kníh vašich rodinných príslušníkov, ktoré sú medzi nimi zaradené a tak ďalej. To vám na tom vadí. Presne. To znamená, že ak niekto chce zistiť, či čítam legálne alebo nelegálne zakúpené knihy, tak musí monitorovať všetky knihy, ktoré čítam. Áno, a to isté sa aplikuje, dá aplikovať na tých internetových poskytovateľov. Ak niekto má rozhodnúť, ak ten internetový poskytovateľ má rozhodnúť, že či šírite alebo či stiahujete nejaký nelegálny obsah, tak on musí monitorovať komplet celú vašu komunikáciu. A to je podľa mňa veľmi vážna vec. Asi už sami uznáte, že keby tu bola nejaká inštitúcia, ktorá by mala na starosti monitorovať všetky knihy, ktoré čítate, tak sme vo veľmi slušnej diktatúre, predpokladám. Nejde o to, čo si myslím ja, ide o to, ako teraz rozhodnú naši politici, pretože práve teraz je Slovensko na tých vážkach, rozhoduje sa, či pristúpi alebo nepristúpi k tejto dohode. Zatiaľ sme jednou z 5 krajín v rámci Európskej únie, ktorá tak neurobila. Pán riaditeľ, máme túto prirovnanie s knihami. Viete si napríklad predstaviť, že by na hraniciach polícia kontrolovala každý notebook, každý mobilný telefón, či napríklad z tých nových aplikácií, keď sa dá knižka prečítať v elektronickej podobe, v tých rôznych čítačoch a už sa to dá aj na mobiloch. Náhodou tam nie je nejaká kniha, ktorú teda nemá priamo z Lity alebo z nejakej spoločnosti autorizované, ale majú povedzme stiahnutú z nejakého servera, ktorý to poskytuje bezplatne. Viete si vôbec predstaviť, že by tam niečo také prebiehalo? Lita neautorizuje. Áno. To nie je v kompetencii Lita. Lita nerozhoduje, či niečo autorským dielom je. Dobre, ale viete si predstaviť takúto situáciu napríklad na hraniciach? Táto otázka netýka všetkých dokumentov. To sa týka v podstate veci, ktoré sú istým spôsobom chránené v zmysle autorského zákona alebo duševným vlastníctvom. To znamená, nejde o všetky dokumenty. To poprvé.
A po druhé, čo sa týka tých hraníc, fakt je ten, že cez hranice sem chodí veľa tých nahrávok, ktoré nie sú korektne získané voči autorom. Fakt je ten, že vlastne celý tento proces ako overovania cez hranice zrejme je podobný ako pri mnohých iných produktoch. Hej. Veci toho, či je niečo autorsky teda vysporiadané, aby som to takto nazval, alebo nie, to sú záležitosti, ktoré riešiť treba, určite áno. Či práve touto formou, myslím si, že tá komisia, ktorá dávala dohromady akta, pokiaľ viem, sedela na tým 2 roky, hľadala spôsoby optimálne. Kritici hovoria, že v podstate tam prevládol úradnícky tón. Je to hľadanie čohosi, čo je skutočne ťažko v istých momentoch zachytiteľné. Nie je to tovar klasického charakteru, kde v podstate môžete identifikovať, nie je. Toto je duševné vlastníctvo, to je duševné posolstvo, ktoré je dosť podstatné a dôležité a jeho ochrana znamená zachovanie vlastne istého druhu identifikácie človeka a jeho duševného potenciálu. Myslíte si, že je to vykonateľné takto, ako je to navrhnuté? To znamená, že naozaj budú mať isté inštitúcie, orgány takúto právomoc, ako spomínal kolega, že vám prezrú proste kvôli jednej knižke, tak povediať, celú knižnicu? Nemyslím si, že to je reálne v takomto rozmere, alebo je to trošku tento systém, alebo toto, čo ste hovorili, je trošku bagatelizovaním snahy o istú identifikáciu, respektíve dosiahnutie toho, aby sa autori, keď už pán kolega spomenul morálny aspekt, aby sa v podstate používateľia, respektíve občania správali voči autorskému právu alebo právu duševného vlastníctva analogicky ako voči ktorému inému vlastníctvu. To znamená, aby dodržiavali napríklad to, čo kresťanstvo nazýva nepokradneš. Lebo v podstate používanie autorského diela bez toho, aby autor na to dal súhlas, je zlodejstvo. To znamená, nejakým spôsobom to riešiť treba. Akým spôsobom to je, ale otázka, ako hovoríte, odborníci nad tým sedeli 2 roky. Skúsme my aspoň počas týchto 15 minút si povedať nejaké základné veci. No pán Lub, tak ak máte v aute napríklad, alebo ja, alebo ktokoľvek iný, kradnuté veci, tak je predsa len normálne, ak má podozrenia polícia, že vás zastavia, prehľadajú vám auto, aj so všetkým tým, čo v ňom je. To znamená, nie sú tam len vaše veci, sú tam aj možno veci vašich príbuzných a tak ďalej. Prečo by to malo byť inak v prípade duševného vlastníctva? Aj také niečo zákon pozná, aj to je predsa vlastníctvo ako každé iné. Tak postupne. V prvom rade samotná polícia vás nemôže len tak zastaviť a prehľadať, či máte v aute kradnuté alebo nekradnuté veci. Musíme dôvodné podozrenie. Dôvodné podozrenie znamená, že v nejakej blízkosti vášho auta bola nejaká lúpež napríklad. Áno. A aké bude dôvodné podozrenie na toho, aby vám nejakí colníci alebo policajti na hraniciach vás obvinili z toho, že máte takýto nelegálne stiahnuté MP3 napríklad. Áno, má dlhé vlasy, bude vyzerať ako študent, tak automaticky je vysoko pravdepodobné, že som si to nemohol kúpiť, takže tie MP3, čo mám prehliadači, tak mám pravdepodobne nelegálne stiahnuté. To je prvý problém. Druhý problém je samotná technická vynúcovateľnosť akty. A to je veľký problém. Totiž máme vec, ktorá sa nazýva šifrovanie. To znamená, že na všetkých médiách sa všetky tie údaje dajú zašifrovať. A používanie šifrovania je v súčasnej dobe triviálne, technicky triviálne. A keď všetci používateľe začnú pretože budú chcieť jednoducho znemožniť takéto invazívne prehľadávanie svojho súkromia, tak všetko budú šifrovať. Áno? A keď budú všetko šifrovať, tak to akta nedokáže nejako riešiť. Nedokážu to riešiť ani tí policajti. Áno? A to znamená, že toto je problém technickej vymáhateľnosti. Logicky druhý krok môže nastať taký, že tí istí ľudia, ktorí presadzujú aktu, tak zakazujú šifrovanie. Používať šifrovanie. Dobre, ale to sú problémy, ktoré môže priniesť ten zákon pri aplikácii samotnej. Ale s tou základnou premisou, to znamená, ak je niečo ukradnuté, tak za to má nasledovať trest, s tým súhlasíte? Súhlasím. Ale je to technicky, dá sa to spraviť tak, že je to technicky nedokázateľné. Áno? Tú vec v tom aute, ktorú ukradnete, tak nedokážete skryť. Ale ja keď si tie dáta zašifrujem, a keď si ich budeme šifrovať všetci, tak to sa nedá nejako odhaliť. Áno? Dá sa to odhaliť tak, že zakažete šifrovanie, ale to keď spravíte, tak celú našu spoločnosť posuniete na úroveň
Severnej Kórey, podľa mňa Pán riaditeľ sa nadýchol v odpovedi. Som jednu poznámku, neviem, kedy ste vy posledne išli cez hranicu, ale ja keď som posledne cez hranicu išiel, tak v podstate colníkov som ani nevidel. To znamená, neviem si predstaviť, že by vlastne každého prišli kontrolovať v tejto chvíli v rámci Schengenu a tak ďalej. Chodíme cez hranice pomaličky ako cez námestie alebo cez ulicu. Takže v podstate to naozaj bude musieť byť motivované konkrétnym podozrením a konkrétnou indíciou, respektíve istým označením niekoho. Takže... Toto je problém, lebo tá akta je strašne vágna. Áno? To znamená, že doteraz nevieme, ako si máme vykladať. Akože... Práve. To je možno samozrejme otázka potom konkrétnej aplikácie toho zákona, ako si to tí, ktorí ho majú uplatňovať, aj prečítajú ten text a ako ho pochopia. Ja som veľmi rád, že máme aj na telefonickej linke pána Ivana Bartoša z Pirátskej strany. To je nový pojem, na ktorý si budeme musieť zvyknúť v našej pojmológii, keďže pirátske strany neexistujú len napríklad v Českej republike alebo v Nemecku. Vytvorila sa pirátska strana už aj na Slovensku. No, čo to všetko obnáša? To sa teraz opýtam práve Ivana Bartoša. Pán Bartoš, vy tvrdíte, že chcete presadzovať podľa vás základné ľudské právo na šírenie získanej informácie. Ako má v tom akta vám brániť? Tá predsa hovorí o duševnom vlastníctve a nie o šírení získaných informácií. Dobrý večer. Posluchačům, slyšíme se? Ano, dobrý večer. A výborně, dobrý večer. No tak my v našich stanovách hovoříme o respektu k tomuto právu a jako k respektu k něčemu, co z primáta udělal člověka a vstupil civilizovanou společnost. A to sdílení chápeme jako přirozenou vlastnost člověka a ten internet je fenomenální médium, které toto umožňuje, protože odstranilo tu vzdálenost, ten faktor té komunikace je zcela jiný. Teď se změnila ta realita. Takže internet je nějaká nová realita 21. století. No a ta akta svým důrazem na duševní vlastnictví představuje překážku v tomto našem snažení. Vlastně to duševní vlastnictví, a my ho chápeme jako umělý konstrukt, který jsme ochotní tolerovat jako nějaký přechodný jev, ale proti tomu svobodnému internetu je úplně opačný, je proti jeho podstatě. Vlastně snaží se zase otočit někam to kormidlo zpátky, nějakých 20 let, postavit zákony proti lidem a tuhle tu přirozenost toho internetu najednou z toho internetu udělat nějakého nepřítele svobodného člověka. Jako nějaký nástroj distribuce obsahu a myšlenek uchopený zase majiteli kopírovacího monopolu. A proto je ta akta strašně nebezpečná právě v tomhletom směru. Jde proti přirozenosti člověka, proti vývoji, zakonzervovává situaci, která tady byla před 20 lety. No, znamená to, a teraz si uveďme možno príklad ad absurdum, ak by niekto teraz skopíroval názov vašej strany, jej štruktúru, stanovy a tak ďalej, vytvoril si úplne podobnú stranu. Vám by to nevadilo? Nebolo by to používanie vášho know-how, ktoré ste vložili do pirátskej strany niekým iným? Vy ste na to vyložili energiu, peniaze a tak ďalej. Ten iný to používa, zobral si to zadarmo? No, zobral si to zadarmo. To je takové, já tento argument chápu, který říkáte. Každopádně, kdyby někdo skopíroval naše myšlenky a bojoval by stejným způsobem, když jsme to naopak ocenili, jinak i s tím ty pirátské strany vznikají, ukázat lidem, jak se dá dělat transparentní politika a jaké jsou problémy toho kopírovacího monopolu. Ale nepleťte, nebo občas se stává, že si lidé pletou ty dvě věci. My autorům neupíráme právo na to, že něco vytvořili. A autorský zákon ve své podstatě, když to není zákon o kopírovacím monopolu, jak je v současné době implementován v hodně zemích, tak tam musí být jasné, to jsou osobnostní práva autora. Já jsem autor této myšlenky, já jsem ji vymyslel, nebyl to někdo jiný. Všechno ostatní už je pouze nějaká realizace vlastníků těchto práv, tudíž vlastníků kopírovacího monopolu. Ale jinak bych ocenil, kdyby vznikalo víc pirátských stran pod podobnými jmény, stejné jméno teda ze zákona nejde, a hlásali by stejné myšlenky, byli by jsme jedně rádi. Dobre, útoky, ktoré zažili vládne servery alebo finančné inštitúcie, sa odohrali bezprostredne potom, ako bol vypnutý ten server Mega Upload. Tam sa v podstate robilo to, že sa zdieľal obsah vzájomne, to znamená aj bohužiaľ veci, ktoré boli chránené autorským zákonom. Vy tú reakciu považujete za adekvátnu? To znamená, nenazvíme to hackerskými útokmi, pretože obsah nebol vykradený,
vykradnutí z tých vládnych alebo finančných inštitúcií, ale boli im posielané spamové bomby, bola im znemožňovaná činnosť a tak ďalej. Je to správna obrana? Haló? Áno, pán Bartoš, počujeme sa? Ano, slyšíme se, trošku nám spojení tady lítá do České republiky. No tak ti lidé byli samozřejmě rozezlení a ve své podstatě, a to jste řekl správně, to nebyl žádný hacking, odborně se třeba tomu říká aktivisté, tak oni využili svého shromažďovacího práva. Prostě se rozhodlo v určitý moment velká řada lidí navštívit jisté webové stránky. A podle nás je to legitimní způsob protestu. My samozřejmě bojujeme na politickém poli, ale toto je které má jiné metody, ať jsou to tiskové konference, prohlášení, účast v debatách, ale tohle to je regulární reakce lidí, které se nelze divit. A když jste zmiňoval ten megaupload, tak nevím, jak to bylo na Slovensku, ale u nás v České republice samozřejmě druhá vlna přišla právě po tom, co Česká republika schválila akta jako jedna z 22 zemí. A tyhle ty útoky byly zároveň jedinou možností, jak na tento problém upozornit. A jak vládu, tak média, která v případě projednávání akta v České republice naprosto selhala. My jsme tady byli bez informací, mediální zájem o smlouvu akta byl nulový. A v podstatě to se schválilo bez konzultace s občany, bez přizvání odborné veřejnosti a proto si myslím, že i toto mělo svůj účel. Najednou se o tom začalo mluvit odpůrci akta, jsem rád, že i u vás jsem slyšel názory, s kterými můžu souhlasit, tak najednou se z toho stal fenomén, o kterém se píše a to je jedině dobře. Takže rozhodně si myslím, že to je legitimní způsob, jak se ozvat, upozornit na daný problém. Nejedná se o nic nelegálního. Pán predseda, srdečná vďaka. Všetky otázky sme vyčerpali. Príjemný večer. Ďakujem, naschle. Pani, čo hovoríte na to, že z tej veci sa stáva tak trocha aj politická téma? Predsa len môže to niekto považovať zo starších generácií, napríklad ľudia naozaj za istú zábavku, no sťahujeme si filmy, počúvame si hudbu zadarmo, teraz nám to chce niekto zakázať. To znamená, tie deti sa musia naučiť správať, môže to niekto sa pozerať na to aj takýmto spôsobom. Na druhej strane sú tu naozaj politici, ktorí práve týchto mladých ľudí chcú pritiahnuť na tieto myšlienky. Len dnes sme videli viacero vyhlásení k tejto téme. Pán riaditeľ, myslíte si, že to patrí aj do politiky táto téma? No, v podstate sa otvorila jedna oblasť, ktorá už nie priamo súvisí s autorským právom, respektíve s tým, čo reprezentuje LITA v tejto sfére, ale zastupovanie autorov a ich záujmov. To už sú záležitosti, ktoré zasahujú vlastne do komunikačných väzieb medzi ľuďmi a do v podstate istej filozofie fungovania spoločnosti v tejto dobe. Je pravda, že v podstate tam vidím istú hranicu, ktorá je veľmi krehká a ktorú je možné prelomiť. Z môjho pohľadu, alebo z pohľadu teda mňa aj ako autora, nakoniec som tiež pôvodne autor, je pravda, že potrebujeme dosiahnuť to, aby autorské práva alebo práva duševného vlastníctva v tej podobe, ako dneska fungujú, boli zabezpečiteľné a toto právo, aby bolo vymáhateľné. Fakt je ten, že v podstate príliš veľký rozmer ako istého blokovania možnosti získať informácie o tom, ako to dielo je používané. Hej, tým, že sa istým spôsobom blokujú spôsoby dostať sa k informáciám o jeho používaní alebo o spôsobe a množstve jeho použitia. Toto právo blokujú. Sú to v podstate dve práva, ktoré istým spôsobom dochádza k stretu ich záujmov. A tam, kde si je otázka miery, ako nájsť. Vždy, keď sa stretávajú dve rôzne záujmové skupiny, tak je potrebné nájsť. Spomínali ste, že na to aktou sa sedelo 2 roky. No toto je zatiaľ výsledok. Je vôbec možné nájsť takú rozumnú mieru, alebo už mali by sme byť spokojní s takýmto nejakým riešením? Ja vám poviem za seba, že svojím spôsobom z mojej skúsenosti z uplatňovania práv v tejto chvíli na Slovensku mi nezostáva nič inšie, len privítať to, že sa robia kroky k identifikácii v podstate nelegálneho používania autorských diel. Hej, otázka miery naozaj v tejto chvíli je to pre mňa relatívne ešte stále dosť čerstvá záležitosť, ako ten rozmer, ktorý ja sledujem, je v podstate to, čo som povedal.
Pán Lub, tak vy asi súhlasiť s takýmto stanoviskom nebudete. Myslíte si, že by to mala byť teda aj politická téma ešte predtým, než sa teda automaticky, alebo podľa niektorých automaticky pridáme k tomuto záväzku? Myslíte si, že by tieto témy mohli nájsť priestor aj na ulici? Počuli sme, že sú pripravované nejaké protestné zhromaždenia, ktoré sa majú spájať s tými inými, ktoré sa týkajú gorily a tak ďalej? Určite to musí byť vec verejná, pretože doteraz akta nikdy nebola verejná. Akta je tajná zmluva, o ktorej sa rokovalo vyslovene za dverami, bez akékoľvek spätnej účasti vlastne verejnosti. Ďalší veľký problém akty je taký, že postráda akékoľvek demokratické princípy, čo sa týka tvorby samotných tých zákonov alebo samotných tých vecí, ktoré tá akta obsahuje. A veľký problém je, že akta je celoplošne na celom svete presadzovaná úzkou skupinkou korporácií, obzvlášť v nahrávacom priemysle. A čo sa týka nejakých konkrétnych reakcií zo strany občanov, tak by som povedal, že priamo 4. februára na námestí Slobody je organizovaná veľká demonštrácia proti akte. Uvidíme, či bude veľká. Zatiaľ v Českej republike tam prišlo niekoľko desiatok ľudí, myslím. Dúfam, že bude veľká. Chcel by som spropagovať občianske združenie SOIT, Spoločnosť pre otvorené informačné technológie, čo je združenie, ktoré, dalo by sa povedať, jedno z najaktívnejších na Slovensku, čo sa týka boja proti akte. A pred pár dňami bol sprístupnený portál www.stopakta.sk, kde sa bežní ľudia môžu dozvedieť informácie, čo je to vlastne samotná akta, ako to funguje, akým spôsobom sú potlačené ľudské práva alebo práva na informácie samotnou aktou. To je jedna vec. A druhá vec, spustili sme na stránke www.changenet.sk aj petíciu proti akte. Takže prípadní diváci sa môžu zaregistrovať a podpísať to. Tí, ktorí chcú. Ja som rád poznamenal jednu vec, že aby sme si zase nemýlili dve veci. Jedna vec je otázka politická, druhá vec je otázka ulice. Pretože fakt je ten, že aj z politického hľadiska je v tejto chvíli sa javí ako veľmi atraktívne obvinenie kohokoľvek z protivníkov politických z toho, že vlastne chce limitovať občianske práva, občianske slobody. A nie je problém nahovoriť ľuďom, ktorí sú zvyknutí získavať autorské diela bezodplatne, bez toho, aby si plnili isté svoje povinnosti zo zákona, ich presvedčiť o tom, že tento nelegálny zdroj im niekto chce zobrať a vyhnať ich na ulicu. Preto nepovažujem za rozumné v tejto etape a pri takomto špecifickom probléme, dokonca povedal by som v istom slova zmysle až filozoficky spoločenskom, aby sa tieto veci riešili na ulici demagógiou. Možno, že to bude jedna z tých vecí, ktorá sa bude riešiť až po predčasných parlamentných voľbách. Pani, ja vám veľmi pekne ďakujem za váš čas, za to, že ste si našli ten čas pre divákov televízie TA3. Príjemný večer. Ďakujem pekne.